Ahojte, vítajte pri mojom videu a dneska vám ukážem, čo sme kúpili v Superstore, aké dobrodky. Boli sme tam celkom dlho a ja verím, že sme dobre vybrali. A vlastne sú to jedny dobroty a dve náhračky. Ako prvé tu mám tieto dobroty. No dobre, takže ako prvé tu mám tieto dobroty. Sú to nejaké cvikly. A už sme ich mali predtým, boli sme s nimi spokojní. No, a ja si idem teraz tieto dobroty otvoriť a dám ochutnať králikovi. Babimu. Dobre, dobroty mám otvorené a idem si vytiahnuť. Sú to vlastne takéto srdiečka a keď sme ich mali prvýkrát, tak ja som nevedela poriadne z častu. A ja som vedela a vyzerajú hrozne lákavo. Ja som ich chcela skôr zjesť. A vyzerajú hrozne láhodne. Ale verte mi, nie sú. Ja som ho nechala otvorené. Ahoj, babi. Vyzerá to, že Babi už ich pozná a mu chutnajú. Dobre, takže prvé máme otestované. Ako druhé tu máme hádajte. Je to celkom, akože by som povedal známe. Je to takéto zdravé, vnútri je rolnička. A tak vlastne, takže Babi nemá hračky, tak ja som ho nejakú kúpila. Babi, ešte papa. No, dám mu toto. A ďalšia hračka, teraz sa to netýka zajaca, ale mám to pre svojho škrečka. Mám. A vlastne je to takýto tunel drevený, kde mu dá do kletky. Ahoj, Zuzku. Asi spí. Ja mu to tu dám. Nejako. Babi. No ja dúfam, že sa mu videjko páčilo. Takže ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. A potom stretneme sa pri ďalšom. Babi.